Milí hostia, vážená pani riaditeľka, milé kolegyne, milí kolegovia, milí mladí priatelia. Pani riaditeľka vo svojom príhovore naozaj povedala skoro všetko. Ja chcem povedať len jedno. Som na vás hrdá. Som hrdá na vás, i učiteľov, i žiakov, čo ste naozaj dokázali. Včera som si zobrala zborník, trošku som si prečítala, čo ma dneska čaká a naozaj ten materiál, alebo tie materiály, ktoré ste urobili, svedčia o tom, že naozaj chcete sa učiť, všetci vy, a samozrejme, robíte to aj s radosťou. Lebo keby ste to nerobili s radosťou, s nadšením, určite také krásne materiály by nevznikli, ako vznikli v rámci toho projektu. Takže ešte raz želám tejto konferencii zdarný priebeh, samozrejme prednášajúcim bez trémy, lebo samozrejme vždy aj niečo, taká malá tréma tam existuje. A naozaj ešte raz všetko dobré, užite si prázdniny, oddychnite si, aby ste potom v septembri znovu s radosťou začali pracovať na tejto škole, lebo na túto školu zriadovateľ je naozaj hrdý ešte raz a budeme sa snažiť vás naďalej aj podporovať.